všetci ustúpte. Jeho úlohou je viesť tým, ktorý si poradí. Ideme tam. Aj v najnáročnejších situáciách. Je to nebezpečné. Pokús sa to prežiť. Nový akčný seriál. No, nie je práca pre nás úžasná? Polícia! Ruky tak, aby som ich videl. Zavolaj veterinára. Už ste zatkli niekoho slávneho? Ak si to zaslúži. To vážne? SWAT. Sobotu o 21.55 na Dajno.